OK. Milí priatelia, vítame vás pri dnešnej prednáške, ktorú sme si pre vás pripravili. Ja som Daniel Smolnický, a toto je môj dobrý kamarát Peťo. No a my sa venujeme takým, že stolovým RPG. Kto pozná stolové RPG? OK, celkom veľa rúk hore. Poznáte Dungeons and Dragons alebo aj iné systémy? Aj iné systémy, super. To je už taký silný bod. My sa venujeme primárne iným systémom. Hej? Čiže Dungeons and Dragons sme hrali, vyskúšali, ale zistili sme, že ten svet je naozaj proste akože širší. No v podstate kto sme a prečo sme tu a v podstate názov tej prednášky je, že ako prežiť najväčšiu pohromu a vybudovať silný TTRPG svet. Kto si myslí, že čo je tá najväčšia pohroma? Že prečo sme to možno tak pomenovali a že čo najviac rozbíja to hobby? Vie mi niekto povedať? Alebo že kvôli čomu sa to nedá hrať, keby niekto aj chcel hrať? Ešte raz? Organizácia času skupina. Presne tak, skupina. Čiže ľudia, hej, sú tí presne ten základný článok toho, že keď chcem s niekým hrať, žiaľ to je také hobby, že musím nájsť rovnakých ľudí, hej, ktorí majú tú obsesiu v tomto hobby, hej. No a teda kto sme, tak my sme sa prednedávnom pomenovali, že Danger from Above, pochádzame z kraja Above, čiže preto vlastne takáto slovná hračka. Pred 3 rokmi sme sa začali tak pravidelne stretávať a dnes sme prišli vám odozdať možno takéto naše nejaké nie úplne profesionálne know-how, že čo vám môže pomôcť v udržaní tej skupiny. Že aktuálne hráme už 4. kampaň za sebou. Nastavili sme si nejaké ako keby, že pravidlá, ako aspoň sa stretávať aspoň raz za mesiac. Začali sme vlastne ako keby, že na nejakom systéme, potom sme akože prešli a potom sme zistili, že vlastne ako keby, že toto hobby je naozaj krásne a nás to veľmi baví. Ja som sa predtým tomuto vôbec nevenoval pred tými 30 rokmi, hej, som bol ako keby, že dosť vyšťavený už aj z biznisového hľadiska, bol som dosť takom ako keby, že v ťažkom stave v živote a vtedy som vlastne ako keby, že toto objavil, zišli sme sa kamaráti, hej, a odtedy ma to ako keby, že dosť ťahá, čiže som si povedal, že ako keby takú vďačnosť za to, že to hobby mi pomohlo vlastne sa posunúť, tak šírime takúto osvetu o tomto hobby. No a vlastne my sme si vytvorili taký vlastný TTRPG svet a toto je tiež jeden z tých piedestálov, prečo vlastne ako keby, že nám to drží tú skupinu, hej, a k tomu sa ešte dostaneme, že vlastne prečo možno ten náš spôsob je taký možno, že lepší, kreatívnejší. No, a preto možno aj ľudia, ktorí to nehrali, tu nás som videl, že všetci ste skoro dvihli ruky, že hrali ste to. Ale to hobby samotné nás aj preto tak baví, lebo má veľmi ako keby ľahký vstup. Hej, čo vám treba k hraniu také hry? Tak jedine vám stačí fakt, že papier, ceruska a kocky. A mať nejaký jeden z týchto rulebookov, hej, nejaké tie pravidlá, že podľa čoho budeme hrať. A môžete ísť na to. Hej. Potom už neskôr samozrejme dá sa to šperkovať ďalej a dáte si tam rôzne digitálne mapy, zvuky a hej, kulisy a všetko možné. My už sme takí trošku v tomto prepnutí, dá sa povedať, že my si to robíme úplne už jak pomaly scénu nejakú. Ale základ stačí naozaj toto. Pár ľudí dobrých, kocka, ceruska, papier, môžete hrať a všetko sa deje vo vašich hlavách. A to je na tom pekné. Ale ak začneme hrať takú hru, tak sú tie základné rozdiely. Máme že jeden one shot a máme kampaň. Veľa ľudí sa stretáva, alebo často sa stretávajú skôr na ten, že zahráme jeden one-shotík, zahráme si 3, 4, 5 hodín, potom sa rozlúčime, niečo sme zažili. Hej, ale my sme to tiež tak napríklad skúšali, ale potom sme si povedali, že niečo nám tam chýba, nejaký taký hlbší príbeh, niečo urobme viac. No a tá kampaň je to isté, len je to roztiahnuté možno na rok. Hej, naše kampane väčšinou trvali zhruba cca rok. Hej, niektoré boli, že 7 mesiacov, potom niektoré rok. My to hráme, že raz mesačne sa stretávame. No to potom Dano povie, že aké máme také pravidlá. A tá kampaň samotná je vlastne len tie one-shoty, tie 4, 5, 6 hodinové hry, len tak akože zlepené dokopy s nejakým story naviac. Hej, niečo, čo na seba nadväzuje. A taký zabijak toho, že ideme hrať, a veľa ľudí, čo som sa aj tak spoznal a rozprával z tej komunity, a hovorili, že ja už mám pripravený svet a dobre, že 3-4 roka som ho písal, jak to tam všetko funguje.
Hej, a pýtam sa, super, a že koľko ste tam už zahrali, alebo jaké príbehy? No ešte sme to nehrali. A hovorím, tak je to fajn mať také pripravené, ale že radšej to začať hrať, ako proste plánovať. A ono to potom príde samo. No a celá tá hra nemusí byť vôbec tak, ako o jednej postave. Nemusí to byť, že si vytvorím jednu postavu a budem s ňou v kuse hrať. Ale ten príbeh možno po 3-4 mesiacoch si poviem, nebaví ma to hrať, tak tú postavu dám bokom, začnem niečo iné. Hej? A takto si to nejak držím, že ma to stále baví, je to také fresh. No, aký taký proces by mal prebehnúť, keď si niekto z vás povie, že chcem si zahrať vlastne akože TTRPG? V prvom rade ja odporúčam nájsť si stabilnú a zodpovednú skupinu, lebo bez toho vlastne ako keby, že nemôžeme hrať, hej? Stabilná vlastne tak, že keď sa na niečom dohodneme, hoď je to len raz mesačne, tak vlastne aby naozaj ako keby, že sa to dodržovalo. Hej, tak jak chlapci niektorí proste chodia hrať hokej, tak je to proste sveté, že každý druhý piatok ideme proste partiovku zahrať a proste neidem tam len vtedy, keď naozaj mám nejaký ako keby, že vážny problém. Lebo ono toľko času sa investuje do toho hobby, že to už je v podstate taká druhá práca pre toho Game Mastera. A teraz keď niekto si povie, že tak ja dnes akože nechcem ísť, hej, tak je to dosť také ako keby, že nepríjemné aj vzhľadu na to, že vlastne sme ľudia, tak rešpektujme aj svoj čas. A zodpovednú vlastne v tom zmysle, že naozaj keď neprídem naozaj na ten seš, keď je dohodnutý len vtedy, keď mám vážne nejaké veci alebo vážny dôvod na to neprísť a keď tak dopredu ohlasím, ak je taká možnosť. Že vyslovene ako keby, že vnímame tú skupinu. Komunikovať so skupinou a zistiť očakávania členov. Odporúčam Session Zero. Kto pozná Session Zero? Hej? Čiže to asi každý, kto vlastne ako keby, že hrá. My sme to na začiatku nepoužívali a dosť sme sa ako keby, že potom na tom tak zapálili, hej, čiže dosť to odporúčame si niečo takéto ako keby, že zaviesť a tam sa presne zistí, že čo tí členovia očakávajú od toho sveta, od Game Mastera, Game Master zistí, že čo očakávajú hráči zistia, že vlastne aký bude ten svet. No a tam sa to vlastne všetko upratá, ale zároveň aj počas toho trvania, hej, tej kampane, alebo aj vlastne nejakej kratšej, hej, trojsešnovky, proste treba naozaj že komunikovať s tými ľuďmi. Možno niekto zmení svoj život tak, že sa mu zmenia pracovné podmienky, zmení sa mu rodina, hej, a tak ďalej. A v podstate sa zmenia mu aj tie voľnočasové, alebo čas na voľnočasové aktivity. A tam by vlastne mala nastať tá komunikácia, že chlapci, počúvajte ma sem, treba vlastne sa porozprávať o tom, že mám trošku menej času, možno ma nahradiť a tak ďalej. No a vlastne tá pravidelnosť je naozaj tá kľúčová, že nie len, že kto má čas piatok, poďme sa stretnúť, ale že vyslovene si stanoviť. My máme to tak, že každá tretia sobota v mesiaci si ideme zahrať. To sa nám zatiaľ ako keby, že darí a tým pádom vlastne máme Google kalendár, tam sa to zaznačí. Tam je to už vlastne rok dopredu, každá tretia sobota. Ak niekto nemá že čas, tak povieme, dohodneme iný termín, ale je to sveté. Presne tak, čiže pohreb, svadba, prípadne niečo iné, hej, alebo nejaká nečakaná choroba, ale už aj to máme vyriešené, že v podstate z domu, z Discordu sa vie pripojiť a vidíme ho, počujeme, hej, čiže výhovorky tam nie sú. No a vlastne ako vznikla tá naša, ja to volám, že druhá robota, hej, čiže ja som inak full-time vlastne akože barber, väčšinou som vlastne v salóne, hej, ale keď nie som v salóne alebo so svojou manželkou, tak sa venujem tomuto. Hej? Čiže čítam knihy, riešim proste ako keby že nejaké také veci. A teraz sme ešte odstartovali aj také, že streamujeme, hej, sa snažíme to nejak streamovať. My sme začali so starter boxom a to vlastne odporúčam aj vám, keď náhodou by ste chceli začať. Presne tu bolo včera hraný, hej, ten starter box Dungeons and Dragons. Akurát sme to chceli spomenúť, že podľa mňa to je veľmi dobrý deal, hej, že za tých 50 eur to je podľa mňa, že naozaj, že tam sú tri nejaké ako keby, že one-shoty alebo knižky s tými. Aj oveľa dlhšie sa s tým. Oveľa dlhšie, hej. Čiže určite z toho viete podľa mňa ako keby, že vytlačiť aj možno nejakých 8-9 sessionov. A možno by som povedal, že ja som to hral teraz pár dní dozadu s mojím 9 a 11 ročným synovcom. A to je presne také, že tam je všetko tak pekne zobrazené ľahko, že oni s tým nemali skúsenosti, ale veľmi ľahko sa do toho dostali a bolo to pre nich zrozumiteľné, videli obrázky, takže úplne easy vstup.
No a my sme začali, že Pathfinder. Pozná niekto Pathfinder druhú edíciu? Tak my sme s tým začali, lebo vlastne dostať sa vôbec do toho hobby od outsidera s tým, že nikoho nepoznám, hej, tak to je akože veľmi heavy, ja som to zistil, hej, lebo aj tie zahraničné videá od takých youtuberov, ktorí sú proste na tom Dungeon Tube, hej, tak oni hovorili, že ak si to ešte nehral, zahraj si to s niekým, koho poznáš. Ja som nikoho nepoznal, hej, že vlastne ako nebol som v tej komunite. Tak som si povedal, že OK, tak idem to skúsiť. Zrazu na Humble Bundle vyskočilo vlastne, že Pathfinder ako keby, že PDF-ka. Tak si hovorím, že stiahnem si to. No a mal som takú ako keby, že grupu kamarátov, že OK, počujete, ideme si toto zahrať, hej. No sme si to zahrali, 12 hodín v kúse sme hrali. To som nechápal, to som nezažil niečo také naposledy, možno, že World of Warcraft 2009, hej, keď som na to bol úplne, že huknutý, jak na heroín a vlastne akože odtedy to bol taký prvý dopaminový akože push. Tak som si hovoril, že fajn, že poďme to skúsiť. Potom som sa stretol vlastne s Peťom, my sa už 13 rokov poznáme a teraz akože pred barom tak stojíme, rozprávam s tým druhým kamarátom a Peťo, že čo riešite? Že RPGčka, super, to som hral ako malý, OK, poď, zahráme. No a potom samozrejme sme sa dostali do tých presne chýb, že poď aj ty zahrať, poď aj ty a teraz akože 13 ľudí pri stole, hej, Pathfinder, ja mám akože ešte som si tak navalil, že 50 enemies, hej, čiže normálne na celom stole bolo toto, Initiative Tracker som mal asi 70, hej, týchto a normálne, že sme zahrali 3 kola za večer, podali ruky a každý šiel domov, hej. Takže to bol akože taký extrém, zažili sme potom aj také extrémy, že brat, keď DMoval, tak ktorý som si kúpil také, že Dungeon Alchemist, neviem, či to poznáte, to je na Steame, vlastne taký, že tvorca ako keby, že map. No a my sme vtedy boli, že na všetko musí byť mapa. Hej, že proste, že každá jedna lokácia, keď sme v meste, nie, že sa tam vydáme a nebudeme mať mapu, hej. Čiže na každú session môj brat tvoril normálne ako nejaký človek v Indii, hej, že toto pri notebooku, hej, a vlastne tvoril 30-25 map, hej, digitálnych, to je akože na každú mapu treba, že 2 hodinky, hej. Čiže to bol akože masakér, samozrejme sa využili 2, ostatné mohli ísť do koša, lebo boli také konkretizované. No a vlastne vtedy sme zistili, že ten Pathfinder je že brutálne náročný aj na iniciáciu nových hráčov, hej. Čiže sme začali tak, že rozmýšľať, že čo možno, do akého iného systému by sme mohli vstúpiť a vtedy vyšiel vlastne Daggerheart beta, hej. Peťo si to všimol, OK, poďme to vyskúšať. No a vlastne s tou betou my sme to nejak že testovali, vyskúšali. No a vtedy sme si povedali, že OK, nejdeme na pre-made svet, keď tu máme nejakú betu, je to proste akože prázdny papier, skúsme si vytvoriť teda akože vlastný svet, ale že my ako hráči. Hej, čiže toto bol taký ten náš prvý nejaký, že tá iniciácia toho world buildingu, že poďme spolu vytvoriť ten svet. Tak a tá téma world buildingu samotnej, to je taká moja dosť obľúbená, ale o tom by sa dalo rozprávať veľa hodín, na to nemáme čas. Ale možno len tak poviem, jak sme my začali, to bola klasická rýžová technika, povedali sme si, poďme vlastný svet urobiť. Sáčok rýže sa vysypal, svet dostal tvar. No a teraz sme tak začali rozmýšľať, budeme všetko vymýšľať, kto tam je, čo sa tam deje. Tak sme tak navrhli, že tu dáme takú rasu v tej hre, tu dáme takú, tu budú aktívnejší. No a potom sme napísali hráčom, ktorí s nami hrali, a napríklad hral, že rasu drakona, čo sú takí draci. Tak jemu som napísal, počúvaj Rony, vymyslí, že skade tí drakonovia sú, čo sa tam deje, v akom možno ráde si, skade tvoja postava prišla. No a on si na to sadol a nejaký malú časť sveta vymyslel, hej. Veľmi príjemne prekvapil, hej, že urobil normálne, že ja som sa čudoval, hej, že úplne, že premakanú časť sveta. No a takisto to každý hráč mal, že mohol svoju postavu akoby zasadiť a urobiť to okolie okolo nej. No a my sme dotiahli ten zbytok, no ale samozrejme sme nezačali, keď sa robí tá mapa, tak nikdy sme nezačali, že teraz si urobím od A po Z, všetko je hotové, všetko ready. Povedali sme si, že tu začneme hrať, tak okolie toho sa vybudovalo, ostatné už sa robilo príbehom. No a čo sme tým docielili je vlastne, že tí hráči, keď sa dostali potom na tie miesta, ktoré oni vytvorili, alebo ten príbeh ich dotiahol, že ich postavy mali veľkú väzbu s tým svetom, tak zrazu boli do toho oveľa viac investovaní. Už to bola aj ich hra. Už to nebol len svet toho Dungeon Mastera, už to bol aj ich svet, ktorí naozaj pomáhali relatívne doma na papieri vymýšľať. Takže tomu sme dali taký trošku život, že tí ľudia to nemali len tu máte kanvu, hrajte sa. No a tým pádom to viac dotiahne tých ľudí to hrať a tvoriť ďalej.
Hej, a presne ako tie postavy, tak my zvykneme robiť tie príbehy tak, že tie postavy samotné nie sú len takí, že idem ako voda nejakým údolím, ktoré mám predurčené, ale ten svet je naozaj všetky tie eventy a podobne. S každým má nejakú spojitosť malú. Buď som našiel brata, ktorý mal v mojom backstory, že som stratil toho brata a teraz počas tej hry ho nájdem. Napríklad, alebo nájdem nejaké indície, kde môže byť a nakoniec sa z toho vykľuje, že on je ten, ktorý škodil doteraz. Hej, a podobné veci, že také malé zvraty. No ale celý ten svet, ako sa tvorí a celý ten pohyb toho sveta, ja to rád vysvetľujem, alebo sa na to pozerám tak, že tí hráči hrajú a ten svet ide ďalej okolo nich. Ono neexistuje len to, že oni sú napríklad v jednej dedinke a niečo tam robia, ale napríklad sa niečo stalo okolo nich, to povieme o 2 ďalšie sešky, ale ten svet reaguje. Hej. Oni keď sa rozhodli, že tam nejdú, napríklad, že ohrozená je ďalšia obec nejaká. A oni, dobre, ale tu máme dungeon, ideme ho vyriešiť. Tak potom tie 2 sešky zistia, že napríklad tá obec bola, že obsadená niekým už. A už sa úplne ináč to story bude vyvíjať. Hej, čiže sa snažíme tak implementovať a kľudne aj ten Daggerheart, ako my v tom systéme hráme, motivuje tých hráčov, že vytvorte si tú časť príbehu. Prídeme niekde do mesta a poviem, že no vošli ste do tohto a tohto mesta a spýtam sa napríklad hráča, ako vyzerajú tam budovy. A už ten hráč vymýšľa, nie ja. A už on, čo povie, to už je v príbehu a ďalej to bude tak vyzerať. Čiže sa to stále automaticky takto tvorí. Hej, a nič nie je vrité do kameňa znamená, že je tam napísané, že aj keď sa niečo možno na začiatku ustalilo, že dobre, tak to bude v našom svete vyzerať, ale po 4., 5. seške zistíme, že už to veľmi nedáva zmysel, tak úplne v pohode to zmeňte. Veď je to len hra, nepíšeme tu 12-stranový alebo 12-sériový román momentálne. Takže keď nejaké toto, alebo nejak sa to zaujímavo dá vysvetliť, že prečo sa to zmenilo. Hej, čiže to je úplne je to o tom, že hráči sa majú baviť a nemáme, že lipnúť na nejakých týchto, že čo je presne dať vrite v kameni. Storytelling teda, ako sa vyvíjala naša story, vytvorenie Svemundágu, tu už bolo povedané presne tou ryžovou technikou. Svemundák sme spojili tak veľmi kreatívne, že svet, mundus, po latinsky je tiež svet a dag je vlastne zvílák, to je po maďarsky, lebo sme akože od Moldavy, čiže vieme aj po maďarsky. Takže vlastne svet. A to sme len tak spojili a zvykol nám Svemundák, hej, veľmi jednoducho. No ale vlastne, presne akože Dlugy tu už povedal, že vlastne vloženie života do toho sveta, každý si vymyslel, hej, čiže napríklad tu nám máme Shelfjords, hej, to bola vlastne, ešte na začiatku Dlugy nebol DM, čiže vlastne toto bola od jeho postavy, hej, tu nás sme toto konkrétne ako keby, že všetko vymysleli ako keby, že s tými postavami, hej, no ale vlastne toto je Sve, stredne je Moon, hej, a vlastne juh je Dag, lebo to je akože sever a juh, hej. Orientované správne. Áno, len tým, že my sme to mali na takej tej, jak sa volá tá vlastne doska z Hornbachu, čo sa dáva za... Áno, na Sololite sme si to vlastne akože nakreslili a lepšie to bolo takto zavesiť na stenu, tak preto to máme tak, že tu je sever. No ale v princípe ako keby, že ten juh nie je až taký vymyslený, osídlený, hej, že máme len zopár, tu na to nevidno, ale máme len zopár miest naozaj. Práve kvôli tomu, že tu nás sa sústreďovala tá hra. A to je úplne v poriadku, že vlastne vy si vymyslíte nejaký príbeh, ale nemusíte využiť celú tú mapu. Nemusí byť všetko vymyslené, že tu na presne bude nejaká caveka, hej, alebo tu budem proste ako keby, že niečo mať. Organicky si to vyvíjajte. A dokonca taká ešte rada, sme sa bavili vlastne s jedným chalanom, tiež DM, a on vlastne ako keby, že povedal, že vymyslel takú ako keby, že takú križovatku, áno, a dal hráčom, že môžete ísť doprava alebo doľava, ale on, že vymyslel len doprava nejakú jaskyňu. Že doľava to nemal vymyslené a hráči chceli ísť doľava. No ale oni nevedia, tí hráči, že čo je vľavo, čo je vpravo. Čiže ja len chytím, presuniem tú jaskyňu doľava a sevas. Hej, to je illusion of choice. Hej, toto veľmi radi využívame. Že vlastne... Alebo napríklad mali hráči, mal som vymyslené, že pôjdu do nejakej vily, do nejakého manoru, tam bude nejaká tajná správa, ktorú musia nájsť. Ale oni počas tej sešky sa rozhodli, tak ani manor ani neexistuje, ani sme tam nedošli, sme v nejakej jaskyni, ale ja potrebujem dať tú info, aby som aspoň trošku vedel naviesť na ďalšie story v ďalšej seške. Tak oni náhodou vojdu do tej caveky a tam uvidia mŕtvého nejakého messengera, posla a idú ho prehľadať a má zaujímavé veci a zrazu tam má správu, ktorú museli nájsť. A oni sú radi, lebo vlastne to oni našli, hej, ale pritom to je len naozaj, že ilúzia, hej, toho, že
že to sú tie také ako keby, že neviditeľné mantinely, ktoré ten GM môže dať a využívať a naozaj to využívajte ako game mastery. Nasmerovanie hráčov na potenciálny cieľ je presne toto. Hej? Čiže vlastne oni keď sú len tak, že tak nevieme, do čoho máme pichnúť, dajte tam nejakú akciu, vymyslíte nejaký príbeh, čo máte. Teraz, čo sme začali tú novú kampaň, tak ja to zvyknem robiť tak, že proste naša kampaň terajšia sa odohráva, že to veľmi small scale, je to jedno mesto a sú to postavy, ktoré začali ako keby na ulici, hej, že taký úplne, a len sa snažia dostať k lepšiemu trošku. Není to vôbec nič, nezachraňujú žiadny svet, nič, len ten svet im ide do komplikácie. No a tam sme sa vlastne rozhodli to, že teraz mi ušla niť. Tam sme sa rozhodli, podľa mňa, že to si chcel povedať, že ten small scale, že vlastne... Áno, že ako to, že vlastne ako dať ľuďom tie možno omrvinky. Tak ja som si dopredu napísal možno také 4 veci, čo sa v tom meste dejú, také veľké. A to sa dejú nezávisle od nich, čo urobia. Ale dal som im také maličké, že v krčme sa rozprávali nejakí títo a že prišli sme o robotu v bani, lebo toľko sa nedá ťažiť ako niekedy a nikto nevie prečo. Potom zrazu nejaké tajomné vraždy sú v meste a toto niekto hovoril. A oni dostali taký možno 4-5 indícií. A čoho sa chytia, toho sa chytia. Ako každému som mal, že 3-4 vety. Že kto je za tým, čo je taká motivácia. Oni to už hrali a už to išlo organicky. Čoho sa chytili, to sa rozvíjalo. Takže také, že netreba sa báť, že mať nejakých pár a to všetko hodiť im do cesty a nech si vyberú. Ale veľmi dôležité je, že riadiť sa podľa toho, čo chcú hráči ako skupina. Lebo paradoxne, a si dovolím tvrdiť, že na Slovensku to je ešte tak, že niekto musí byť ten game master. Hej, že nie sme tak rozvinutí, že niekto musí zobrať, niekto samozrejme rád game masteruje a ja rád game masterujem, ale niekedy som rád ten hráč, hej, že bez odpovednosti sadnem si, hodím nejakú kocku, trafil som, netrafil som sa vás. A Dlugy sa napríklad v tomto našiel, ja som mal veľmi rád, že prebral to žezlo, lebo ja už som nemal kapacitu. Minulý rok sme mali vlastne, že otváral som si salón, riešili sme svadbu, stavali sme dom a do tohto všetko ešte riešiť, že game masterovanie s nejakou skupinou je, že nevládal som. Hej? Čiže tak čo sa týka aj toho, tej zodpovednosti, sa stretneme každú sobotu, tak Dano, týždeň pred svadbou sme ukončovali kampaň. Áno. Svadba v plnej príprave, Saška tam endlovala a Dano, hodil som dosť. Áno, že to muselo byť. No a vlastne ten Game Master musí trošku ako keby že prispôsobiť aj na tých hráčov, lebo keď sa chceme fyzicky stretnúť, tak nájsť tých ľudí niekedy v okolí, ja som z dedinky Mokrance, hej, že minimum ľudí vôbec viem, čo vôbec stolovým hrám sa venuje, nie že ešte také, lebo to je v níž veci, níž, hej, a ešte nie je Dungeons and Dragons, ale ešte níž, hej, že systémy, čiže to máme ako, že ja som zatiaľ narátal, že 6 ľudí, hej, čo krvopotne som vlastne ako keby že našiel v našom okolí. No a trošku to treba aj prispôsobiť. Čiže my keď sme napríklad hrali tú predošlú kampaň, tak tam naozaj, že ešte ja keď som bol Game Master, ja mám rád proste ako keby, že politické veci, hej, že ako keby, že dať do toho ten naozaj ako keby, že ten nadhľad z toho, že tí hráči majú možnosť zmeniť nejakou rebeliou doslova ako keby, že nejaké ako keby, že vládnutie. Ale sme zistili, že ostatní hráči, im je to jedno. Hej, tak sme to museli vlastne ako keby, že kompletne zmeniť. Ja mám veľmi rád Game of Thrones, kto má rád Game of Thrones, hej. Čiže vlastne toto je presne také, čo som aj ja do toho tak chcel dať, hej, tie schemes. Ale oni to neriešili, oni chceli zabíjať nejaké potkany, hej, ale už sme establishli, že vlastne hneď na začiatku bolo, že boj proti bohom, hej, tam nejaké ako keby, že vládnutie, čiže o to už nižšie sa nedá ísť, hej. To bol ten problém, že sme začali proste tú škálu tej kampane, že nie, že jak teraz, že tak vyrastali ste na ulici a stretli ste sa po veľa rokoch v tom istom meste a čo sa bude diať, ale prišli ste na radu, kde celá rada sveta zasada a tam ešte bohovia prišli a no už to znič potom, vlastne že a druhý quest máte, idete zabíjať potkanov dolu. Čiže proste akože pre nich to je tiež nezaujímavé, hej? Čiže ale nakoniec sme to akože vedeli tak nejak sklbiť a presne to je to, že sme to nechali organicky sa vyvíjať, hej? Že nechcete riešiť bohov a proste ako keby, že nejaký patriarchálny proste ako keby, že juh, ktorý chce ovládnuť sever, OK, tak nech sa páči, tu máte nejakých banditov na lodi, hej? A presne akože aj to sme tak nakoniec splnili, že ten svet sme dosť budovali a máme tam nabehnuté. No a celé tých bohov a všetko sme sa nakoniec dostali na to, že ako ten svet si zachovať aj na ďalšie kampane. Tak mňa napadlo, vtedy som už DMoval, tak sme to tak akože šalamúnsky vyriešili. Vlastne existuje ešte entita, ktorá je silnejšia ako tí bohovia, ktorá stvorila ten svet. A ona si povedala, ona potrebuje tú energiu z tých ľudí, z tých duší v tom svete, aby unikala určitej hrozbe vo vesmíre, tá celá planéta.
Ale ona potrebuje, aby tých ľudí tam bolo čo najviac, čiže potrebuje, aby sa naučili prosperovať a tak. No ale oni potom to spelo ku konfliktu, oni sa začali tam všetky tie národy byť a ona zistila, že ju ubúdajú duše. Takže zastavila kvázi svet, zišla medzi smrteľníkov a ich bývalé postavy sú teraz bohovia, pretože boli povýšení a ona len resetovala ten svet. A úplne máme nový čistý štít, ale sú tam napríklad postavy, čo boli v prvej kampani, ale už není napríklad kráľ, ale je krčmar. Ale volá sa rovnako, vyzerá rovnako, len už je ten svet zase nový. A tým sme si urobili, že toto môžeme urobiť, dajme tomu stále, a furt máme, že čistý štít s novým týmto, ale geografia je rovnaká. Čiže už toto nemusíme vymýšľať. Čiže my sme až takí pacienti, hej, lebo to naozaj, že sa to dá presne hrať, že papier, ceruska. Ale ja som taký, že megaloman, hej, že keď niečo robím, tak chcem to akože najviac, tak ja som si proste akože zabudoval telku normálne akože do tohto, zasklenené, hej, a sme zistili, že to je absolútny taký fuck-ass job, proste to na každý tento to proste akože riešiť. Takže teraz to mám v barbershope a mám tam nejakú reklamu, lebo už čo s tým, hej. No a toto je vlastne akože v barbershope, lebo sme vlastne ako prerábali, hej, že dom, takže tam som si ako keby, že normálne som dostrihal zákazníka, ešte som zametal a chlapci už to robili vlastne taký stôl, hej, čo tu máme. No a toto je vlastne týždeň pred svadbou, hej, že ako keby, že doslova vlastne v piatok sme mali svadbu, toto je, že sobota, hej, že ako keby, že týždeň predtým. Čiže vlastne akože takto sa stretávame v takomto nejakom akože zoskupení. A ešte by som tak ako keby, že takú zaujímavosť, čo my máme, je, že vlastne bratranec Damian, on aj vzadu sedí, hej, tak on má 16, hej, druhý má 36, hej, čiže máme naozaj takú demografiu akože širokú, ale Damian sa bál, hej, ja som mal vtedy taký pocit, že on sa tak prikláňal tej skupine, že chcete ísť tam? Damian, ty kde chceš ísť, alebo kde tvoja postava chce ísť? No, že tam isto, hej, že on nevedel tak nejak rozhodnúť. No a na konci to najväčšie rozhodnutie Dlugy vymyslel, že vlastne jeho postava bol vlastne... Ako na svet má tú stvoriteľku a má, to je matka, to voláme, a otca, ktorý je Dák. A ten otec je to fyzično, ten svet, tie hory, tie pohoria, on to tvorí a tá matka je tá energia. Ale on mal v sebe dušu toho otca, ktorý bol akože jedným bohom ako keby zamknutá. Áno. Ale ona sa nemôže, tá matka s ním spojiť, oni sú akože strašne zaľúbení, tí dvaja. Ale celú večnosť sa nemôžu spojiť, lebo ako náhle sa dotknú, vzniká kreácia. Čiže vlastne oni raz sa môžu dotknúť za to, keď ten svet vzniká. A ona chce aj to docieliť, aby ten svet už bol v takej fáze, aby konečne mohli sa spolu spojiť a nevznikalo toto. A presne on mal tú dušu a mal rozhodnutie, že či jej podá ruku a či ten svet resetuje. A Damian vlastne vymyslel takú veľmi zaujímavú postavu úplne na začiatok, že Clank druid. Clank je vlastne ako keby robot. Že robot, hej, a že druid. No a že ako by sme s tým vedeli pracovať, tak on presne, že on má v sebe nejakú frakciu, ako keby Boha, dušu Boha, hej. No a na konci bolo jeho rozhodnutie, či sa dotkne a či sa vytvorí nový svet, alebo vlastne to nechá tak. Alebo to nechá naozaj, tak a už by to mali, hej, iné dôsledky. Už tá nová kampaň by úplne inom svete sa diala. Čiže sme mu dali presne to veľké rozhodnutie, že na ňom to celé stálo. Akú tú ďalšiu kampaň vlastne budeme robiť. A ešte aj ten druhý tak zaujímavo funguje, že on, čiže je robot, on sa nevedel meniť na tie zvieratá. Tak sme to vymysleli tak, že tú dušu má v sebe. A ak chce tú zvieraciu formu získať, tak sa len vypne jeho telesná schránka a vyjde vlastne taký duch, hej, tej zvieracej formy. Lebo druid je extrémne OP, hej, vo všetkých, podľa mňa, akože týchto, že zmením sa na muchu, hej, vojdem niekde. Toto sme práve že nechceli, čiže oni stále, tá skupina musela nejakým spôsobom rozmýšľať, že chránime, hej, to telo, hej, čiže aj to dal taký flavor, hej, do toho celého. No a teraz vlastne, ja som si povedal, že že dobre, barbershop, potom ako keby, že sme postavili ten ďalší dom a toto je moja stará detská izba, tak som sa dohodol s rodičmi, že oni to nechcú, oni už sú proste akože starí, že na čo to horné poschodie, čiže ja som si svoju starú detskú izbu prerobil čisto na board game a vlastne ako keby, že RPG veci, hej, čiže ako keby až takýto fanatizmus, hej, máme. No a tu nás sa vlastne stretávame a teraz vlastne už nie len každú sobotu, ale zvykneme vlastne už ako keby, že takto aj častejšie sa stretávať práve aj na tie iné systémy. Hej. A možno by som aj dodal, že je to... Ľudia sa možno boja osloviť ľudí, ktorí to nikdy nehrali. Áno. Hej, že jaké to bude hobby, ja sa mám na niekoho hrať. A minule sme hrali práve hru Blade Runnera. Hej, a našli sme človeka, ktorý je softwarový architekt v Telekome, hej, že proste šarža. A druhý, ktorý hral vo Filharmonii v štátnom divadle. Čiže on akože videl tých hercov hrať, ale nikdy to nerobil. A dali sme mu možnosť, však poď si to skúsiť.
No a nakoniec sme zahrali možno 4 hodinky a sami sme boli prekvapení, ako sa do toho vžili. A v živote to nerobili a pomaly akože hrali na úrovni ako niekto, kto hrá viac rokov. Hej. Ale len z toho, že oni mali strašne radi filmy a podobne a ten Blade Runner tuplom a sa vedeli do toho settingu tak vžiť, že sme len pozerali, že wow. Hej, a to presne ako keby, že vysvetliť už niekomu, čo nie je gamer, hej, niečo takéto je už ťažké, hej. No a to je presne ako, že napríklad môj otco, hej, že fandí mi, pozrie si ten stream, ale že nemá absolútne šajnu o tom, že čo to je. A presne som mu vysvetlil, že to je ako keby mojej babke chcem vysvetliť konkrétnu postavu z League of Legends. Hej, ja jej musím vysvetliť, že čo je internet, čo sú hry, hej, potom, že čo je online hranie, čo je League of Legends a až tak sa viem dostať, že 5-6 steps, hej, že na to, a to je presne ako keby, že môj otec to ťažko pochopí, hej. No a to nás dosť akože šokovalo, že vlastne my sme boli teraz vlastne v Maďarsku na kone a tam bežne sú vlastne občianske združenia na to, aby popularizovali tieto hry. Hej, že 3 len boli na tom kone. A vlastne u nás, ja neviem, že či niečo také existuje, pokojne, akože sú tu určite ľudia, ktorí sú dlhšie, hej, v tejto sfére, ale aj tých konov je menej, málo, tí ľudia sú, ale nevedia o sebe, hej, tak sme sa pokúsili akože možno o takýto deed a ja neviem, či to je až príliš tak vlastne tým, že veľký. Nevieme až tak ľahko nájsť ľudí, tak chceme to tak spopularizovať, že vlastne len si chceme vychovať ľudí, s ktorými budeme hrať. Lebo akože toto je ten problém, hej, že s bratom sme hrali, ale on išiel na výšku, hej. Tak ja som musel vymyslieť, že OK, tak ale ty musíš sa nejak online spojiť s nami, lebo ja nemám koho iného tam dať, hej, aby s nami hral, hej. Čiže toto je to ťažké a vlastne teraz sme rozbehli takú vec, že každé 2 týždne v Tabačke v Košiciach máme vlastne ako keby, je tam taký ako keby, že klub stolovkárov, hej, tak sa snažíme vlastne ako keby, že tam hrať. Teraz sme mali presne ako keby, že session a došli tam väčšinou moji zákazníci z barbershopu, že hej, počúvaj sem, hej, oni stále, že čo robíš cez víkend? Že idem hrať a oni, že ako, tak dobre si akože všimnutí, že čo sa ideš tváriť na nejaké akože postavičky. Oni to väčšina ľudí nechápe, hej, že čo to vlastne je, hej. A ťažko vysvetliť im ten koncept, hej, že a väčšina ešte mi tak povie, že to je jak Monopoly a vtedy som, že fú, bratu. Že kde mám začať, ti to vysvetľovať, hej? Čiže ono to je dosť akože ťažké, no a oni tak prišli, sme zahrali a bolo to ako podľa mňa celkom funny, hej? No a vlastne tu ešte sme si takú stenu spravili, že tu sú naše postavy, hej? Z každej kampane. Season 1, hej, Season 2, tu sú proste ako keby, že tiež z našich týchto, hej, tu nás som ako Beast Boy s Danielom Hevierom odfotený, hej? A tu vlastne máme tiež akože z 3. season. Čiže tak, no a vlastne potom sme akože kontaktovali školu, že by sme, naše gymnázium, že by sme chceli vlastne tam mať, že krúžok, hej? Čiže snažíme sa to nejak, že popularizovať, snažíme sa nejak ako keby, že... A možno keď to vyjde, bude aj taký malý, že kon chceme urobiť na čisto na TTRPG hry. No a toto vlastne presne sme sa nad tým ako keby, že zamýšľali, že spraviť kon vyslovene, že v Košiciach, že len na TTRPG hry, aby tí ľudia vlastne ako keby, že sa zišli, nejak dali dokopy, potrasieme si rukou, čauko, ja som Jožko, ja som Ferko, hráme tiež, vás, vieme o sebe. A proste akože toto je nejaký taký náš cieľ. Že neviem, že či to je akože veľa, málo, ale dosť ma to baví a ešte mám nejaké minúty voľného času v týždni, takže takto by sme to... A možno by som aj ja tak už tak trošku zabalil tú tému, že vy môžete, také posolstvo je, že ak ten svet aby prežil, že vy môžete vytvoriť to najlepší lore, aký na svete vytvoríte. Vytvoríte proste mapu, ktorá môže konkurovať Westerosu. Budú tam všetky pohyby, hej, všetko, budete to tvoriť rok. Na papieri to bude vyzerať, že tam budú dokonalé príbehy. No len to nikdy nevznikne, kým sa to nedostane na hrací stôl. Že ten svet môže tak rýchlo zomrieť, ako dlho vznikal. Čiže toto odporúčam fakt, že začať v malom a ono sa to vybuduje samo potom. A naozaj máme potvrdené, že niektoré naozaj spontánne sešky, konkrétne napríklad z Morgborgu, hej. Ale to nie sú publikovateľné. Áno, to nie sú publikovateľné, hej. Ale že to je presne taký systém, že OK, poďme sadnúť, hodíme nejaké kocky, zabijeme nejaké príšery, medzi tým sa stanú nejaké veci, že Ženevská konvencia možno, že by akože tiež zasiahla, ale že dobre. No a vlastne to sú také najlepšie, že nič nemáš naplánované, hodíš tam nejaký one shot, proste totálne sa to sklzne na bok. Takže aj toto odporúčam, že ísť do toho, že blindly. Ale priestor na otázky. Máte nejaké otázky na nás ohľadom hier, čo sme hrali? Nech sa páči, pýtajte sa. Ja mám otázku. Nech sa páči. Bavili sme sa o tej illusion of choice. Áno, presne tak. Dáme to tým hráčom do cesty, aby na to narazili. Čo samozrejme určite je to nejaká taktika, čo musia GMovia používať.
alebo chceme si tam nejaký príbeh koherentný povedať, eventuálne najmä pri tých dlhších. Viem Ale asi aj kde. tá hranica medzi Okay. choice a player agency. Hej, Okay. že chceme niečo si povedať, ale zároveň nechceme, aby sme vieme mať nejakú možnú predstavu, ale nemusí to byť presne to, k čomu eventuálne dojdeme ako partia. Hej. Takže kde je tá hranica medzi tým? Super otázka. Smeruje to na ten railroading v podstate, ako keby, že trošku, hej. Vlastne railroading, pre tých, čo neviete, je, že vlastne Game Master totálne ako keby, že určuje hranicu tej hry a tí hráči vlastne ako keby, že nevedia odbočiť. Ja si myslím, že človek nie je počítač, hej, že my nevieme vygenerovať proste akože na rýchlo svet. Nie každý Game Master je vlastne natoľko ako keby, že pohodlný v tom celom, aby vedel nejak ako keby, že improvizovať hneď naraz, hej. Čiže ja si myslím, že to je veľmi individuálne. A zároveň na dohode tej skupiny, že keď oni už majú pocit, že to je railroad, treba sa ozvať, samozrejme proste akože to vydiskutovať. Ja si myslím, že to je veľmi subjektívna vec. Z môjho pohľadu je to také, že pre mňa je dôležité, aby tí hráči sa naozaj bavili. A ja mám tu nejaké story v hlave a oni majú, že slobodu voľby môžu robiť hoci čo chcú. Ale ja im stále dám tie omrvinky. Oni to nevedia, že ja im akože to dávam do cesty. Ale vedia, že proste sa potom zabavia. A mne o to ide a už či to bude ten, hej, ja na to budem pozerať, či railroadujem trošku, či nie, oni o tom nevedia. To len ja viem. Napríklad by sa hral nejaký sandbox. Na začiatku sa dohodneme, že je sandbox, hej, hráme 4 hráči a Dlugy by sa rozhodol, že on nechce ísť tam, kde je grupa, on chce ísť inde. Tak akože preto sme tu prišli, že konsenzuálna nejaká dohoda prišla, že vlastne my všetci asi sme nejaká grupa a chceme ísť jedným smerom, hej, že zároveň je to spoločenská hra, hej. Čiže je tam tá dohoda nejaká, aj možno nie úplne slovná, že chceme ísť jedným smerom, hej. A keď ten smer, hej, sa nám nepáči, tak pokojne ako keby, že ten dobrý Game Master má vyčítať, že dobre, oni nechcú zabíjať toho draka, ale chcú ísť inde, hej. Čiže potom len sa akože že to dorobí a keď ten Game Master naschvál im dáva, hej, a tú uličku len proste kliesni na to, že nie, vy musíte zabiť toho draka, hej, tak to je tá chyba, podľa mňa, hej, že to je už vlastne ten, že to už sa presiahlo. Že keď tí hráči už sú znudení z toho, že kokso, hej, že proste... Ten rozdiel je pre mňa aj to, že dať tým hráčom nástroj, že toto sú informácie, s ktorými viete vypracovať. Presne tak. Informácie, ale nechať ich vlastne... Nájsť tú cestu. Hej. Presne tak. Nech sa páči. Chcem nadviazať na tú krízu, chcem sa spýtať, že či ste natrafili na taký problém, že únavy hrania tých hráčov, že proste oni si niečo zahrali, druhou povedzme session trvá možno rok. A že taká tá kríza toho, že už hrám, už som si zahral rôzne veci, čo som chcel a už začína sa tak trochu ľudiť a sú uviaznutí tí hráči, že či ste na takúto krízu... No mali sme. Všeobecne v hre. Všeobecne Jasné. alebo povedzme, že prešla jedna session, alebo teda hranie, nejaká kampaň, prišla druhá, skočili sme hneď do druhej, potom prišla tretia a už sú tí hráči tak unavení, že majú taký pocit, že však vyzerali asi tie kampáne za sebou veľmi podobne a že síce som si vybral nejakú inú klasu, ale že v podstate už som taký... Zatiaľ, Ako mali sme, áno. Veľké, ale proste potom tí hráči tak začnú upadať. Mali sme to presne, že sme to vtedy tú politickú, a toto napríklad Adam bol taký, potom nám povedal, že ľudia ho vôbec nebavia tie politické veci. No a presne sme to urobili, že úplne iný štýl kampane. A našiť. Nejaké rady, ako to presne. naštartovať tých hráčov. Ja som sa vyslovene pýtal hráčov, že čo chcete hrať. Komunikácia. A reálne sme mali, že keď sme hrali sešku a po seške som sa pýtal, jednému hráčovi som dal, že čo chceš robiť na budúce. On, mám chuť na taký hajzd nejaký, že dačo. Ano. A ja som vymyslel na to. A jeden hráč mal. Druhú sešku, druhý hráč mi povedal, chcem taký dungeon crawl. Dobre, na to som urobil. Hej, že pripravil. Presne, že sa ich pýtať, že čo chcú hrať. Toto je veľmi dobrá rada. My sme to tak spravili, že vlastne mali sme akože quest logs. Hej, čiže sme si písali, že niekde tu na vo Svemundagu sa deje toto, niekde tu toto, niekde tu toto. My sme si to ako keby že písali a potom na konci sešky vlastne ako keby že stále iný hráč si vybral, tak ako keby že teraz, neviem, Damian by vyberal a on že, tak ja chcem vyriešiť, že čo sa deje na Coffetin Isles, hej, tam sú nejakí gnómovia, ktorí robia nejakých tých klenkrov, tak ja chcem ísť tam. OK, GM už mal vlastne akože ceca, čo sa ide riešiť a ideme tam, hej. Čiže tak. Čiže neustále komunikovať. Neustále, ale že komunikovať. Aj napríklad ja zvyknem toho hráča Adama, že ja u ňom vám domov, keď dohráme a tiež sa opýtam, že počuj, čo by si tak zahral minulé, alebo však ty kľudne mi napíš, keď máš nápad na nejaký zaujímavý quest, na nejaký zaujímavú postavu, ja to tam rád dám, lebo to pre vás robím. Hej, že vy sa máte baviť a mňa to baví tvoriť, čiže
To je celé. Veľmi je ťažko komunikovať, ja tomu chápem, lebo niekedy to sú, že nepríjemné konverzácie, hej, že my sme mali proste, že chlapca, ktorý došiel normálne a že bol dvakrát a že nepilo, hej, sa pri tom. Ale tak som si akože povedali, že však mám kamoša, on tam pivkárči a že na budúce, že aj on by si niečo priniesol, že nie je problém, hej, v poriadku. No ale akože keď vyligal liter Jack Danielsu, hej, akože po seške, tak som bol, že že nie úplne, tak som si to predstavoval. No, samozrejme nastala tá akože ťažká konverzácia s ním, že maybe not here, pokojne hoci kde inde, tu na keď tak si dáš za jeden pohárik, nemám s tým problém. On že OK, tak to nie je miesto pre mňa. Samozrejme sme sa dohodli a išli sme ďalej, hej. Ešte nejaká otázka? Ja som mal... Edo? Shodou náhod je to tiež o aktivitách, ale čisto preferenčná vec. Aké aktivity mimo boja v rámci týchto stolných RPG máte najradšej? OK. My strašne máme radi heisty. Áno, áno. Heisty. Plánovať, pripravovať, jak infiltrovať niečo získať. Ja mám napríklad veľmi rád akože dungeon crawl. Že ja som to zistil vlastne presne tými OSR-kami, že ja mám veľmi rád, že ísť niekde, mám proste ako keby, že nejaký inventár, nejaké suroviny a naozaj, že s tým pracovať kreatívne. Hej, pýtať sa, toto je podľa mňa akože že veľmi, veľmi dobrý tool, zahrať si nejaké OSR-ka. Tie nové Daggerhard. A proste veľmi, že také crazy roleplay. Toto nás tiež baví. Morgborg je super na to, presne, že minulé Dlugy hral akože z DLCčka, že Pale One a proste to je že také, že abstraktné, hej, niečo nejaký mimozemšťan a Dlugy proste akože tak zahral, že som bol, že insane, hej. Alex sa už smeje, lebo... Mali z toho nočné mori dodnes. No. Ešte nejaké otázky? Niekto? Áno? Vy ste spomínali, že sa snažíte stále hľadať tých nových hráčov. Áno. Existuje nejaká skupina alebo portál, čo kde by sme sa aj my vedeli teoreticky pridať a že keď sa napríklad z osúmeného a áno. Tak aby som sa mala s tým spojiť, že nemusím ten search robiť aj ja sama, keď to robíte aj vy. Áno. Čo, ja by som dal shoutout D&D Slovakia, hej, to je vlastne Edo a jeho skupina, hej. Potom vlastne je RPG Slovensko, na alebo Facebooku, myslím. RPG Slovakia, neviem presne ako sa volá to je Facebooková, hej, že skupina, čiže tam sa nejak stretávajú tí hráči. Treba tam napísať. A my sme mali aj takú ideu, že v lete by sme chceli urobiť taký TTRPG road trip, že si zobrať nejaký menšie ako väčšie auto a ísť do tých miest, kde ľudia by chceli hrať, len prísť tam na jeden deň, si zahráme s vami a ideme domov. Idei sú, čas, peniaze, to je uvidíme, presne, že či príde. Čiže také, hovorím, že zatiaľ ako keby, že to je, ešte mám stále aj 20 sekúnd, hej, takže ja si to sledujem. No čiže tak nejak, no. Ešte nejaké otázky? Niekto? Rýchlo. Nech sa páči. Asi pred hrou s nováčikmi, nejaký nový systém, čo v živote hrali. Koľko venujete času najprv, že vysvetľovaniu a kedy už sa dostať rovno do hry? Ja som toho názoru, že pre-made postavy, že nevyrábajú sa tie postavy na nový systém, lebo proste akože to trvá to najdlhšie. Ja teraz milujem Vagabond, hej, proste to je pre mňa jeden... Tam sa dá proste narolovať postava za 10 minút. A väčšinou absolútnym nováčikom nedávam proste, že castrov, hej, že proste nejakých mana users, lebo tam ten Magic systém je zložitý, hej, čiže im dám niečo, čo len proste, že udrú sekerov, to je veľmi jednoduchý proste systém, čiže vysvetlím im charakter sheet, toto a proste, hej. Možno ja keď tak na to pozerám, že keď s novými ľuďmi hrám, ja zvyknem robiť, že základy im vysvetlím a poďme do hry. Ja im poviem dopredu, že ak budeme hrať, tak počas hry môže nastať situácia, že ja do toho vstúpim ako DM a vám poviem, že teraz môžeš urobiť niečo. A ich učím, že čo je to reaction roll, čo je to toto, čo je boj. Čiže počas hry vyberám tie momenty. A dneska tiež akože budeme hrať o 14:30. To som presne chcel povedať. Že ja mám Daggerhard a Dano bude hrať asi Vagabond. Hoci čo. A tam presne som si vybral taký ten úvodný adventure, čo oni majú napísaný a tam je akože dokonalo, že počas hry tie jednotlivé časti sa vysvetľujú úplne dobre. Čiže... No a ja vlastne vo Vagabonde mám, že Dlugy to poňal, že papier ceruska a ja som si priniesol aj nejaké minis, hej, čiže to bude také, že aj tak. Chceme ukázať low cost a high cost. Áno, čiže nejak tak a v podstate som primárne pripravený na Vagabond, ale aj Morgborg, Cyborg, vieme proste ako keby, že to tam nejak, tam sa veľmi jednoducho nahádžu postavy a ešte by som chcel dať, že shoutout, že tam je taká krabička, hej, pokojne vlastne tam hoďte nejaký review, že ako sa vám to páčilo, nepáčilo, my sa tu budeme pohybovať, pokojne príďte, pýtajte sa, my veľmi radi zodpovieme každú otázku, lebo je to... Kľudne, kto by chcel, máme akože už aj stránky, začíname streamovať, začíname robiť YouTube videá, kľudne si zoberte, sú tam linky. Najväčšia časť môjho života, takže ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Pekne. Hej.